pekná, že čierne oči mám, ale už nechodia, bo sa na nich hnevám. Peťo, ideme! A ja mojej obyčaje, však ja ju zanechám u svojej matere. Však ja ju zanechám u svojej matere. Ahore! Čakajú z kameru, že dopadne, že? No jasne. Organizátori sú normálne máchali, že to bude takto schválené. Máte tabulky tam, nevidíte? Tam na plote, na plote. Potom hore. Čaute. Mať moja, jedno ste ma mala, aj to ste kyselú kapustu zjezdala. Aj to ste kyselú kapustu zjezdala. Počkaj, Pavel, počkaj. Nažeme podmienky. Trošku poťahni na seba. Budem žiť lepone. Ideme do svojich potánené paliaky. Druhý Pán Boh vie, budem žiť lepone. Je to mokré, ale... Ivan, pri tých druhých dverách od pikovky je taká kapsa, kde sú handry. Poutierame ho trochu. Počkaj, pri jakých dverách myslíš? Jak je veľký stan od pikovky pri tom východe. Správa, že dneska 30. apríla roku pána 2011 naši chlapci, Matejovci, na Červenej hore, zvanom Kopci, všetkým dievkám máj postava. Najkrajší strom z našich hôr bol poctivo vybraný, zložený na zem a na voz naložený. Už o malú chvíľu nám ho skromne za sprievodu muziky privezú dva krásne kone. Bolo plánované. Potom ho naše dievky, poctivé panny, vyzdobá stužkami, postaviť ho ďalej pôjdu matejovskí chalani. Aj postaviť není ľahké. Treba na to ľudský ruky aj rajkrúty. Ďalej vajdu, kto to bude riadiť, aby všetci vedeli, jak sa chytiť roboty. Vajdom bol vybraný Kubus Ján, rodáka z dalekého východu, kde chlapi nelená. A pretože už kopu májov postavil, bola mu táto robota zverená. Keď bude máj pekne stáť, tak si môžeme zaspievať. Pesničku ešte som nevidel, tak dievčatko plakať. No musí byť ozaj rovný. Musí stáť, jak hore agát. Potom nám zahrá ľudová hudba Krajnanec a tanečníci z Lusku sa postarajú o tanec. Pre naše brúška je prichystané pečené prasátko, cigánska, aj klobásky.
aby ste mali dosť síl na máj, na mesiac, čo nedá sa prežiť bez lásky. Keď vás začne trápiť smad, tak nerobte z toho vedu. Máme tu my pivo, víno a z našich sliviek vzácnu vodu. Tak vitajte všetci Matejovčané, priatelia od Borovských, z Nebojsa, Dolín a Svitkovej, Chalúb, Jablonky i Mitalovca, Jeruzalema, Sichrovca či Tabána, ale i Bratislavy, Vrbového, Krajného a iných menších osád. Vitajte a poďte sa s nami zabaviť, zaspievať si, zatancovať, zajesť si aj trošku vypiť. A keď večer ochladí sa, štamperličkom zahrať. Na známo sa všetkým dáva, že o malú chvíľu sa v Matejovci na Červenej hore, zvanom Kopci, bude stavať máj.